Vážení přátelé, dobrý den. Pozvání na dnešní schůzku přijala kolegyně, fotografka Anna Kovačič. Vítej. Čau, sa strašne rada, že som tu, že sme sa konečne dohodli a že som aj prišla. A prišla som včas a bol si z toho šokovaný. Takže áno, to vítam samu seba zde. Děkuju. Anička, tě oslovuju bez toho skloňování. Prosím pěkně, nemýlím se, jsi z Bratislavy, viď? Tak pekný po slovensky si s tým začal, lebo áno, hovorí sa Aničko, máme Anička, takže Anička. Áno, som bratislavčanka, čistá rodená a žila som tam až do mojich 24 rokov a pak som presídlila do Prahy. Ano, já jsem si to říkal, no. Já totiž tady mám poznamenaný takovou otázku. Prosím tě, čím jsi žila v 80. letech? Jako malá Anička. No, tak... Dospívající. Ako dospívající devče som bola veľmi divoká. Dokonca my tam z tej našej Dúbravky, pretože ja pochádzam z Dúbravky, odkiaľ pochádza od Darinky Rolincovej cez Petru Svarinskou, mnoho ďalších. Aha. Tak to bola taková monokultúra, povedala by som, ktorá veľmi progresívne hnala ten svoj život dopredu a s príchodom takového toho, my sme cítili, že sa niečo musí stať a zároveň, ja si presne pamätám, že som strašne túžila ísť do zahraničia. Proste pre mňa to bolo úplne, ja som bola úplne obdivovateľka, milovala som interiéry, milovala som fotku, milovala som všetko, čo je zahraničné a čo je trošku s presahom, pretože sme žili v tej šedi. Mi to strašne vadilo. Ja si to pamätám ako dieťa, že sme chodili do tých škôl a do tých prostorov a všetko bolo také nejaké. Nemalo to žiadnu struktúru, žiadnu barvu, proste bolo to takové bez chuti. A v tej Dúbravke sme mali veľmi krátku cestu na Devín a z Devína si videl do Rakúska. Áno, takže my sme si tam chodievali sadnúť s kamarátkami a sme sa modlili vyslovene k tomu, aby sme sa mohli jedného dňa do toho Rakúska pozrieť a naozaj tam potom ísť prípadne žiť alebo proste odísť zo Slovenskej republiky, teda z Československa. Jasne. Takže to bolo také naše divoké mládi, no a inak, čo nedela mladých, diskotéky, všetky veci horom dolom, čo sa robiť v tom mládi dalo. Takže tak. Takže ste koukali na rakúskú televíziu, viď? Samozrejme, totálne. Všetci sme hovorili po nemecky úplne perfektne, čož teraz ľutujem toho, že už to minimálne praktizujem, takže tá nemčina sa tak nejak vytratila z môjho života. Nicméně tá rakúska televízia ma ovlivnila extrémne. Každé po obede príchodom zo školy sme si zapli Wurlitzer, to každý Slovák, ktorý presne. Tak Brno, že? Tak no. Brno, Bratislava, to je... No, presne tak. No. Takže to sú také strašne vlastne príjemné a milé spomienky a nemali sme telefóny, nemali sme spoustu výmožeností, ktoré majú dnešné deti alebo ktoré máme dneska. Proste úplne všichni na tým vôbec nepremýšľame. A chodili sme do telefónnej budky, potom si telefonovať navzájom, že Ježiš, počula si toho Michaela Jacksona a to bolo super a tá Madonna a to všetko, tá popkultúra proste frčala v nás všetkých a pak sme šili si tie oblečky a chodili sme na tie diskotéky proste a tak. To já musím přiznat, že moje jediná popkultura z rakouské televize byla reklama na mýdlo Fa. Jo. Kde, nevím jak jindy, ale v té době běžela reklama na mýdlo Fa, kde běžela slečna, krásná. Áno, po tej bielej pláži. Po pláži. Ja si to pamatuju, po pláži samozrejme. A byla nahoře super. Bez. Áno. A zpomaleně tak jako běžela. Áno. Já jsem byl v tom věku, já nevím, 13, 14, jako úplně uhrnutý, jako tím, že vidím dámská ňadra někde. Áno, ešte také sofistikované pod a vôbec to more a všetko takové barevné, no. Takto som ja žila. Palmy, no to bylo úplně, pro mě úplně mimo, jako mimo. Ja som napríklad celé moje detstvo som non-stop predstavovala náš byt. Aha. Ja som mala tak obrovskú túžbu po harmonickejšom a hešťom prostredí, že ja si fakt pamätám, že z prvých násporených peniaz som chodila do tých našich príšerných nákupných centier, do takých tých nejakých, čo to bol nejaký mix-shop, proste úplne strašidelný, kde predávali rôzne doplnky do domácnosti. A ja som si tam kupovala takovéhle veci, ja som si dozdobovala ten pokojíček, aby som mala pocit, že som viacej ako v tom Rakúsku. Áno. Takže proste úplne zbydačené detství v podstate, ale na druhú stranu to človeka doviedlo k veľmi zaujímavým ako keď potom pak prišiel 89., tak tá chuť
a taková tá radosť toho, že môžeme a že fakt ideme a bez nejakej zapšklosti, proste fakt úplne čistá detská radosť v podstate, napriek tomu, že už som mala v podstate skoro 16-17, takže už predsa len to detství tak nejak ako vyprchávalo, tak to bolo proste úžasné. Ale vy jste měli jednu závažnou hodnotu. Jako my Slováci, či my Slovenky? Vy Slováci. A to byl triangel. Ano. Jo, to musím říct, že to je pro mě synonymem puberty. Mojí, kdy od nějakého roku 84 výš jsem prostě ten triangel miloval doslova. Ano. Jo. A Zlatou bránu míň, ale to som neznašala ani ja. Ale ta byla až jako debilní, bych řekl. Jo. Ano, presne. Ale ten triangel byl jako hodně jako progresivní, byli tam hezcí lidé s velmi zajímavou muzikou, jako v kontextu a to dodnes myslím si, že ta slovenská muzika je trošku tak nějak takže tam malinko, nie, že by som chcela. No, Aničko, co dělali tvoji rodiče? Moja mama bola vedúcou bibliografického oddelenia Univerzitnej knižnice v Bratislave. Ježišmaria. To znamená, že celý život som dostávala, vlastne výstrižková služba bola u nás permanentná. Takže moja mama mi robila rôzne výstrižky, nejdříve proste o dianí vo svete, potom o rôznych nástrahách, o tom, čo všetko strašne sa mi môže stať, proste klasické maminkovské zastrašovanie, aby som náhodou neumrela, choroby potom prišli samozrejme, no proste sa to tak ako rôzne stupňovalo, potom prišla tá puberta, takže čo sa ti môže stať, kebyž má toho frajera a tak ďalej. AIDS. Takže taký, takže AIDS, všetko došlo. Takže taký celý balíček hrúz sa na mňa valil, takže v tom som tak ako ja vyrastala, to bolo hrozne vtipné. A vyrastala som bez otca, takže som vyrastala ale s babičkou, takže v čisto ženskej komunite po dosť dlouhé línii. Takže bola som veľmi otvorená aj voči mužskej populácii, nezastavila ma to, naopak vlastne som sa pokúšala zistiť, čo to je, zažiť toho loket. No a tak. Jako tá univerzitná knižnica, ale ma vlastne dovedla k fotke, chcem povedať. Moment. Dobre, k tomu dojdeme. Už som ticho. K tomu dojde, víš proč? Protože mám tady poznámku, kdy já jsem vlastně o tobě poprvé slyšel. Aha. Jo, a to je zajímavá, krátká historka. Jde o to, že já jsem si kdysi ještě do Brna, někdy kolem roku 92-3, pozval na nějaký focení nějakého testu pro nějakou modelku, agentura z Prahy nějaká, já už jsem fotil testy v té době a někdo mi doporučil Adrianu Bartošovou. Jo. A do dneška funkční slavnou, samozřejmě. mimo jiné držitelku Českého lva, Zlatuška. A Adriánka mi tenkrát vyprávěla o nějaké kamoške z Blavy, která má agenturu na modelky. No. Anna Naďa. Ano. A říkala mi, že tam je teda tato. A ona říkala Anka, teda, bože. I když to nerada jako slyším. To je asi rovno poviem, čo to je. No. A hele, je to 30, nevím kolik let. Jasné. Takže, nebyla poučená ještě v té době. Ano. Ale každopádně to je ten moment, kdy jsem o tobě poprvé slyšel, jo. A to teda ještě si ale nebyla fotografka. To mám pocit, že a teďka mě by hrozně zajímalo, jak vůbec si se dostala k tomu, že jsi měla agenturu na modelky. Protože to, že pozor, jako ty jsi ženská holka, takže tuším, kde to asi jako odkud výtrvané. Nicméně já jsem taky měl agenturu na modelky. Jo. Pozor, fakt jo, to ani netuším, prosím to ti pak můžu vysvětlit. Ale já nejsem jako hezká dívka jako ty. A tak prosím ty ten fotograf, tak to ale iné. Můžeš nám to trošku jako vysvětlit? Áno. Tak to bolo v podstate, ten môj život, jak sa takto odvíjal za tými hranicami v tej šedi, tak ja som vlastne sa v mojich 17 rokoch, keď som zmaturovala, a tak nejak som sa rozhodla odložiť vysokú školu a pak už som teda tam nikdy nedošla, tak som veľmi silno premýšľala, že teda čo teraz, keďže sa tie hranice uvoľnili a ja som odišla do toho Rakúska, teraz som to tam všetko videla a mala som úplne taký ten vnútorný, naprostý obrovitánsky chtít, že ja musím proste prísť a musím s tým životom niečo spraviť. Tohleto, takto ako to je momentálne nastavené, nechci a takto to nebude. Jo. No a tak sa mi tak ako, som premýšľala, čo by som mohla robiť, mala som stále tých 17 proste bežalo. A pak som zistila, že vlastne
OK, krom toho som teraz sama robila nejakú modelku v tých časoch, proste v tých srandovných časopisíkoch, ani neviem, jak sa to už volalo, ale proste áno, párkrát som fotila, robila som spoustu fashion shows a tak ďalej. To bola Eva tam bola? Áno, bola Eva, bola ešte také niečo iné, také strašidelné niečo. Ešte bolo niečo. No, také úplne strašidelné, to už podľa mňa neexistuje ani. No, asi, no, ale jako, že moje maminka je knihovnice, takže... OK, to máme super, takže zaujímavé. vím, no. jako, no. Ale tak počkej, takže se, možná ty říkáš, že si jako robila modelku, takže robila som modelku, bola som na rôznych castingoch a tak ďalej, ale to bolo opravdu tam, ako za tým všetkým, ja som stále videla to, že vypadnem. Proste motivácia, vypadnem. Jasne. To bolo celé. Pak som ovšem zistila, už keď som tú modelku robila, že ja to teda nedám. Toto nemôžem byť na tej druhej strane toho aparátu, pretože vlastne mne to není vlastné. Pre mňa nie je to producírovanie sa prirodzené, pre mňa ja to proste v sebe nemám. Ja nemám takovú tú potrebu sa ukazovať, alebo proste sa fakt niekde zväčšňovať a byť na to pyšná. Proste mi to vlastne akoby nič moc nedávalo a už v tých 17 som teda vedela, že teda ako fajn, žiadna top modelka zo mňa nebude, ale mňa to začalo vlastne baviť. Ja som pocítila, že tam za tým môže byť niečo, čo by som tam ja si v tom mohla niekde nájsť. Yeah. A zároveň som zistila, že mám vlastne neskutočné oko na holky. A tak sme si založili 17 rokov túto agentúru Anna Naďa s mojou tehdejšou partnerkou, posléze partnerom, dneska majiteľom Exitu. My sme potom vlastne prešli až do Exitu, ktorý je jedna z najväčších slovenských agentúr. Takže to bola vlastne ako neuveriteľná anabáza toho celého vzniku. No a ja som tak moje kamarátky rôzne do tohto biznisu potom posledne naťahovala a pak som stretávala holky po uliciach a až som stretla jedného dňa Katarínu Kindlerovú, neviem, či si pamätáš, asi nepamätáš, to je rok buchtivý aký, 94, 3, 2, neviem nieco. A som stretla takú krásnu, vysokú, mladú dievčinu pod mostom SNP v Bratislave. A táto dievčina nám niekoľko mesiacov poté vyhrala medzinárodnú súťaž Supermodel of the World pre Ford. A my sme začali lietať rôzne po svete, takže sa mi s tým splnil môj sen, pretože som prvýkrát v živote letela lietadlom, letela som do Paríža, pak som letela rovno na Miami a tak ďalej. A z nás sa vlastne veľmi brzo stala hlavne pre ten západný trh, extrémne zaujímavá modelingová agentúra. Mikroskopická, ale vlastne extrémne zaujímavá. Takže nám sa tie holky vlastne postupom času dostali opravdu do sveta, ale samozrejme z našej skúsenosti s biznisom a vôbec ako predstavu, ako to funguje, alebo že by sme si mali brať tebárs nejaké provízie za tie dievčatá, alebo proste čokoľvek. To bolo, no ja ti to ani neviem popísať, ale my sme vlastne fakt v tých 17 rokoch nemali samozrejme peniaze a ja som mala takú, to bolo také nejaké šporenie, ja si pamätám, že sa robilo za sociku také šporenie pre deti a v 18 si to mohol vybrať, ja som dostala 15 000 korún, potom som predala nejaké briliantové náušnice po mojej babičke, čo ma doteraz mrzí samozrejme. No a s týmito peniazmi sme založili biznis. A tie peniaze samozrejme boli nevyčerpateľné, tak sme potom začali biznisovo premýšľať a podarilo sa nám zakúpiť kameru, nejakú kradenú, hrozné, kúpili sme ju a tu sme pravidelne každý mesiac potom dávali do zastavárny, keď nám došli prachy. Jasne. A keď nám zase prišli, tak sme milú kameru vybrali a takto to fungovalo asi rok. A moja babička nám robila sekretárku a mali sme office zatiaľ u nás doma a samozrejme obyčajný telefón, normálne tlačítkový a tak ďalej a keď sme neboli doma, tak babka zbyhla telefón a proste ona hovorila nemecky, tak sa snažila s ním komunikovať s týmito Angličanmi, Francúzmi proste po nemecky a dostávali sme potom rôzne message typu babka napsala na papier, že volá Luknár z Majlandu a podobné veci. Jasne. Luknár z Milána, proste to bolo jak sa to teraz spomeniem, Anna, Andrea, my sme boli fakt, vlastne to sú veci, ktoré už sa dneska nedajú zopakovať. No jasne. To bolo fenomén tej doby, ktorý bol tak úžasný. Ja som tak vďačná, že som to prežila, pretože mne to neskutočným spôsobom obohatilo a vlastne všetko nám strašne vychádzalo. To bolo také neuveriteľné, že vlastne z 0 na 100 sme sa vyšvihli v priebehu roka 2 a ten biznis sa začal neskutočne fungovať. A my sme začali počas tohto celého procesu
už i výrazne zarábať nejaké peniaze a už vlastne sme chápali, čo ideme, kam ideme, ale ešte sme samozrejme nevedeli našu hodnotu a naše ďalšie možnosti. Jasně, Takže tak. Jasně. No tak tenkrát byla nebo probíhala ta vlna té slovanské krásy. Tak, ten scouting po Slovankách, slovanský vyzerajúci dievčat bol obrovitánsky. Tak to byla ta obrovská vlna, že když se ty hranice Eva otevřely. Hercigová spol to otvorila presne. No. Jo, že to právě taky jsem v tom žil, takže vím přesně, o čem mluvíš, včetně těch návazností na ty jazyky a nějaký commissions a tyhle ty věci, že jako to bylo super. To jsou veselé vzpomínky, ale dneska jsme tady kvůli tobě. Prosím tě. A tak je to veľká súčasť mňa, lebo to bolo to fakt, vlastne keď si zoberiem, že až do svojich 21, povedzme, 20, alebo do 20 ma ani nenapadlo, že by som vôbec niečo takéto mohla vykonať. Mňa k tomu fakt dokopalo spíš to z môjho pohľadu veľmi vlastne ako naivného a vlastne strašne som bola nafrnená, pretože som už v tej dobe mala pocit, že som proste niekto, že som to niekam ako dotiahla. Jasne. A ešte na tú medzinárodnú úroveň. Takže vlastne z tej nafrnenosti ma to dokopalo potom a pekne ma to teda i skopalo samozrejme. A potom k ďalšiemu kroku v mojom živote. Což je fotografie. Takže teď je ta chvíle, kdy můžeš nás oblažit informací o tom, jak jsi se dostala k tomu foťáku. No, tak jak som to tu teďka už nakusla, tak to bolo proste presne o tom, že my sme pre tie modelky potrebovali mať tie portfólia, tie booky. Jo, a taký book musel nafotiť nejaký profesionálny fotograf. Ano. Samozrejme moja predstava o booku a samozrejme už i skúsenosť toho zahraničia, som vedela presne, čo chcem. A na tom slovenskom trhu proste nebol jeden jediný fotograf, ktorý by mi nafotil to, čo ja naozaj chcem. Áno. Takže ja som im tam tým chudákom vždy stála za tou riťou, za tým fotoaparátom a som do toho rozprávala, čo ja si sama seba v mojom ranom veku nechcela by som to mať znovu takto pri sebe, pretože to muselo byť hrozné, pretože ja keď sa rozhodnem, tak asertívne idem za svojím cieľom a proste to tam drtím. Teraz už nie, už som teraz samozrejme dospela a už to je trošku lepšie, ale toto bolo opravdu takéto obdobie, keď potom jednému z tých fotografov, Štefan Strapák, ktorý mi potom vlastne otvoril cestu ku všetkému, tak mu fakt hráblo a myslím si, že dlhodobo trpel a potom si povedal, že vieš čo, dievča, a dosť, zober si ten foťák a foť si to sama. A ja som ten foťák zobrala a začala som fotiť sama. To bolo vlastne celá jednoduchá anabáza, ale ako rozhodne tomu predchádzalo i to, že tam aj mama ako pracovala v tej univerzitnej knižnici a mala prístup k tým zahraničným publikáciám typu Vogue a tak, ktoré by som si v živote sa k tomu nikdy nedostala, tak ja som to mala napozerané a som dychtila samozrejme i po tadyhle tej časti tej estetiky. Takže to sa potom tak nejak prirodzene To je vtipně, já jsem to měl dost podobně, takže akorát to bylo obráceně, že já jsem se od fotografie dostal k tomu zastupování dívek, ano, ale to je vtipný, no. A mimochodem, jak to teda probíhalo, že si vzala foťák, ale nic si neuměla, že jo, v té době? Ale bola som dostatočne nad vecou, takže som to vlastne nejak sa to stalo. Ja vlastne ani neviem ako. Jo. Ale potom teda musím povedať rozhodne a za to ďakujem dodnes tomuto inkriminovanému fotografovi, že mi veľmi pomohol a veľmi mi tú cestu predláždil. Zobral si ma istým spôsobom pod svoje ochranné krídla. Pan Strapák. Áno. A nikdy si neuvažovala třeba o odborné škole nebo tak? Ja som to nestihla. To chápu, já taky jsem stál před FAMU a taky jsem už byl v tom kolotoči a už mě to jako... Už potom, to už nešlo. No. A myslím, že aj tá doba bola trošku iná. Myslím si, že teďka by to bolo zase z pohľadu dnešných možností by som to asi trošku inak zvažovala, ale vtedy to bolo divoký, to bol Klondike. Ano. No, ale počkej, takže si začala fotit ty testy pro svoje holky. To bylo pořád v Bratislavě, jo, a pak se to teda začalo, to byla nějaká polovina 90. let, nebo tak něco, jestli to chápu správně, ano. A začalo se to vyvíjet. Ano. Jo, a pak si teda v nějaký moment ale musela přijít do Prahy, nebo proč to tak vlastně jakoby se to celý semlelo, že nakonec jsi tady s námi?
Ja som v Bratislave začala potom veľmi brzo fotiť tieto magazíny, kde som predtým bola fotená i ja, tak som začala fotiť titulky a minule som niekde vyhrabala moju úplne první titulku ever s Gabrielou Zuzikovou, to bola tiež taková slovenská star. To mi říká něco. No. Tak a tá titulka vlastne i z dnešného pohľadu je vlastne akceptovateľná, pretože samozrejme potom je mnoho, ktorých je, že si človek povie, tak áno, ale tak áno, je to vývoj a patrí to k tomu samozrejme. Jasne. Takže, no a potom tak som začala som fotiť mnoho, potom aj kampane, veci, všetko. Tak strašne sa to rozbehlo. To bolo veľmi krátka doba od toho startu až po nejaký taký ako výkonnostný, vyslovene to bolo taký ten výkonnostný záber už, kde som fotila reklamy všetkého možného charakteru a tak. A začala som fotiť vlastne čiastočne i v Prahe. No a pak som mala tragickú udalosť, podobnú tí tvoji, že sa mi zabil môj budúci muž a môj svet sa mi otočilo, to nebolo 360, to bolo proste o neviem kam. A tak sa zmenilo strašne mnohé. A jenom to bol jaký rok? To je 97. 97. No a pak som teda samozrejme tápala nejakú dobu, vôbec som nevedela, čo sa nami bude, jak budem, čo budem, kde budem. Snažila som sa dostať z tej celej situácie nejakým spôsobom ven. A do toho našu modelingovú agentúru bola zlúčená s Elitom, respektíve so Sašom Jánym a to sme teda ako nejak úplne nedali spoločne. Počkej, ako bola slúčená, to je ako... To kúpil nás Wolfgang Schwarz, ak si pamätáš, takže Wolfgang Schwarz kúpil Sašu a kúpil nás a zlúčil to pod Look. No a ten Look sa potom posléze rozpadol na tieto dve časti, to znamená na Elite a na Exit, ktorí vlastne dodneska participujú na tom trhu. Jasne. A v tej chvíli, ale ja už som vedela, že už tam proste nepatrím a že tam fakt byť nechcem, nemôžem a viem, kde sú mi ľudia milí a kde stojím a kam patrím a kde viem, že určite už byť nechcem. A pak som stretla jedného českého muža a šlo to samo. Odsťahovala som sa. Mimochodem v tomhle kontextu nepřipadá ti, já se na to už ptám podruhý za poslední měsíc, ale nepřipadá ti zbytečný rozdělení toho státu? Protože víš co, na Slovensku je ještě menší trh než v Čechách. Jo? Tak si představ, že kdybychom byli to původní Československo, tak by to přece mohlo nějak fungovat. OK, jako v kontexte toho našej branže. Aj to si ale dokonca nemyslím, že by to fungovalo. Fakt myslím, že vlastne to bolo správne. Myslíš, že jako Praha je teďka středobodem teda... To si taky nemyslím. No myslím jako čeho, v tom bývalým Československu. Jako, jo, tak akože, dobre, a to tiež to nie je úplne pravda, lebo Bratislava napriek svojej veľkosti a oklieštenosti médií trebárs, tak fakt si nemyslím, že sú v niečom pozadu. Možno naopak si myslím, že sú v mnohem popredu. To jsem teď chtěl říct, proto se ptám, že vždycky byli jako lepší. Jo? Jako Slováci prostě vždycky, aspoň co se týká showbiznesu... Sú iní. No iní, ano. Iní. Z pohľadu koho sú lepší. Jasně, keby začneme filozoficky sa na to pozrieť. Máš pravdu, že to myslím možná si, že áno. To slovíčko není úplne vhodné. Hej, ja si myslím, že sme proste naozaj iní, máme iný pohľad a máme ho možno trošičku víc fresh než v niečom. Áno. A nebudeme sa viacej experimentovať. Souhlas. A neviem, je to také viacej voľné a čisté. Tady mám pocit, že to je strašne skostnatele v niektorých, neviem, nechcem to tu asi ani pomenovávať úplne. Takže a čo sa týka rozdielania obecne, si myslím, že to bolo len dobré, pretože to je presne tieto dva národy pospolu, kebyže máme ísť do nejakej hloubky, tak vidíš, že už rozdieluješ a kategorizuješ a to sa deje vlastne na obidvoch frontoch, tak si myslím, že by to nerobilo dobrotu. Nerad to není... No ale to nerad, ale jako, deje sa to, vieš. To jsou právě určitý, protože hele, já tím, že jako tu kulturu slovenskou jsem vnímal od dětství, tak jako mi to do jisté míry chybí. Jo, možná je v tom nějaká nostalgie, beru, že Spadla z oblakou a Triangel jako jsou věci, které jako skutečně jako doformovávaly moje dětství. Takže já si myslím, že můj vztah ke Slovákům jako je veskrze pozitivní, ale mám na to pak otázku jednu ještě, to už je zase jiný téma. Mimochodem, odbočím trošku od toho filozofování. Jaká zásada ve fotografii tě provází celou tu kariéru tvoji? Zásada? To je dobrá otázka, ale ja žiadne zásady nemám.
Nemáš zásady? Nie. No myslím třeba Nie, jako... myslím, že ja som práve taká ako dosť flexibilná a sa prispôsobujem novým veciam a veľmi rada vlastne. A nemám zásady. Tak třeba... Spíš čo ma baví, spíš preferencie, to nie sú zásady. No tak, ale fotka by měla být ostrá tam, kde by chceš. To nemám. Ne? Proč? Ne. No tak když máš třeba jako neostrou fotku... No, taky baví. To, že nebaví klienta, potom to je druhá věc. No pozor, ale to mluvíš o záměru, jo? Ale jsou prostě určitý zásady v té branži, ať už co se týká techniky nebo přístupu k té práci, který přece jako musíme nějak držet, ne? Ja neviem, jak ja to nedržím. Neviem. Fakt ne. Nemám žiadne takéto, ja si spíš sa tak ako, že vlastne s tým pohrávam. Ja nemám, a hlavne vieš, to je presne, ďalšia vec je, že presne, jak som nikdy fotku neštudovala, pre mňa je to vyslovene pocitová vec. A čím som staršie, tým je to viac pocitová vec a tým viac odmietam robiť veci, ktoré sú čisto iba technické, lebo to technické som zvládla už neviem kedy a už vlastne nie sú pre mňa zaujímavé. Mňa v tom baví práve to jemné, to nežné, to neviditeľné. A to, keď sa mi podarí zachytiť, tak som spokojná. Dobře, tak ještě jinak. Ještě jinak, ano, chceš to zo mňa vypáčiť, ano? To řekla hezky. A jako, protože takhle, hele, tvoje obrázky jsou, jako bych řekl, především super řemeslem. Jo? Ano. To asi všichni uznávají. Myslíš si, že tvoje fotky jsou něčím jiný i na základě toho, co jsi tady teďka popsala? Sú asi živé. Myslím si, že to určite. Áno. Ono je otázka, o ktorej časti mojej fotografickej kariéry hovoríme, pretože samozrejme tam sú nejaké keď to zoberiem akoby od mojich začiatkov a opravdu to, koľko rokov to robím? Dlouho. Tak 30 možno? Strašne dlho, veľa? Neviem, proste strašne dlho. 30. Fuj. Tak vlastne tie jednotlivé etapy sa veľmi od seba odlišujú a myslím, že sa odlišujú aj tým, čo ja žijem. Takže určite to je spôsobené tým žitím. Takže deťmi, vzťahmi, udalosťami a tak ďalej. A ja som žena, som emocionálna žena, som veľmi citlivá samozrejme. Na druhú stranu mám ale toho nemeckého, akurátneho, poriadného vojáčka v sebe, takže dokážem to skloubiť a dokážem to pretransformovať nejak tak zdravo do tej tvorby potom ďalej. Ale zásadami netrpím. Tak. Super. Alebo ešte mám pocit, že napríklad, keby sa ma na túto otázku spýtal pred nejakými, ja neviem, 6-7 rokmi, povedzme pred narodením tohto druhého syna, tak si ešte poviem, že nejaké zásady mám. A teraz už nemám naozaj žiadne. Proste už iba žijem a tak samozrejme i tvorím. Hezký, krásný. Myslíš si, že by si se mnou mohla souhlasit, kdybych řekl, že fotky většiny fotografů v naší branži jsou si dost podobný? Tak ono to tá doba trošku aj tak akože asi určuje. Je strašne blbé, že vlastne sme sa dostali do takých kleští, do takového klišé, že sa snažíme prispôsobiť tým trendom. A vlastne to je v rámci toho, keď operiem ten fashion svet. Ja v tomto fashion svete pôsobím už minimálne, som za to v podstate vďačná, pretože to je napríklad to, čo ma možno, že držalo príliš skrátka v tom, čo chcem robiť a ako to chcem robiť. A myslím si, že vlastne podobne ako teba, že to vlastne ako necítiš. Pre mňa to není smerodatné ani podstatné, že či tento hadr je taký onaký alebo makový. Proste mi to je v podstate více či menej jedno. Je to tak. Jasne. A ja mám trošku takéto iné vnímanie. To, čo mňa na tom človeku, alebo na tom zábere, alebo na tej situácii, na tej story proste zaujíma. Jo. Takže chápu. To, čo sa týka tej tvojej otázky, tak si fakt myslím, že to je ovlivnené tými trendami. To, čo je zo zahraničia, to, čo sa očakáva, tak sa to vlastne šťastí na tom staví to niečo to nové, ale v podstate to je takéto skopírované naprieč. A nie je to iba u nás, to je myslím si, že ako... Keď si pozrieš fotografické agentúry dneska, tie zahraničné, tak to je strašne zaujímavé to pozorovať, ten vývoj. No a když se na to koukneme z toho hlediska technologického, myslím jako, že hele, třeba typicky 90. Jo?
všechny ty jména těch fotografů, který třeba pro mě byli častokrát vzorem, jo? Že oni se dost odlišovali, jo? Speciálně v módě, ano, jo? ano. Že to bylo jako co jméno, to úplně jiný styl, úplně jiný pohled, jiný světlo, jiný barvy. Retušujem si fotky sama. Presne tak. To bych třeba nečekal, to je jako... Fakt? No. O to ma to baví, zase ja som veľmi technický typ, pozor. Aha. Že mňa všetky také vedle počítačikové veci, všetky možné aplikácie a všetky možné, to zase áno. A rozhodne fotím viacej žien ako mužov, čo sa týka módy, povedzme. Že s tými mužmi ja moc neviem čo. No, tých nevnímam takhle tak áno. akože na blízko. Áno, ale jak tú ženu ja som schopná fakt precítiť. To znamená, keď by som hovorila a mohla porovnávať dobu spred 10 rokov, pak dobu spred 5 rokov a dobu dnes. To je zase obrovitánsky rozdiel, jak vo finančnom ohodnotení, tak v takom nejakom hodnotení toho fotografa. Že to je fakt pán fotograf, pak už je to jenom fotograf a pak už je to vlastne jenom niekto, kto vykonáva. Tá doba sa strašne zrýchlila a tou širokospektrálnosťou tých a tým výberom tých ľudí sa to celé dostáva do takovej strašne zvláštnej podoby, ktorá neviem, či ju ja už asi teda nechcem úplne žiť. To je to, čo hovorila vlastne Raduna, že jak to pozlátko postupne proste opadáva a pak zistíš všetky tieto hlubiny, ktoré sú, že to vlastne nie je o tom, čo umíš a čo chceš a čo tomu chceš priniesť a môže byť akokoľvek otvorený a neviem čo všetko, ale v podstate vo výsledku je tam čo?